Ahojte priatelia, vítajte späť vo Zvieracom domove. V dnešnej časti, v dnešnej epizóde sa pozrieme na vášho obľúbenca, na ktorého ste mali veľa dotazí a nie je ním nik iný, len malý dráčik, Pagekon riasnatý. Pohodlne sa usaďte, začíname. Odkiaľ teda tieto krásne malé tvory pochádzajú? Vo svete ich môžeme nájsť v divokej prírode na jednom jedinom mieste, a to sú ostrovy Novej Kaledónie. V zajatí sa dožívajú približne 10 až 20 rokov, v priemere je to tých 15 rokov. Všetko ale samozrejme závisí od starostlivosti, akú im viete poskytnúť. Dorastajú do dĺžky zhruba 20 cm, samozrejme tá dĺžka je myslená aj so samotným chvostom. Zameriame sa teraz na terárium. Terárium pre pagekony má byť orientované na výšku. Optimálna veľkosť terária pre jedného pagekona, samozrejme dospelého, je 45x45x60 cm. V tomto teráriu už môžete chovať aj viac kusov, čiže nejaký chovný pár, ktorý sa skladá z jedného samca a 3 až 4 samíc. Pagekony riasnaté nemajú radi veľké teplo a tak im kľudne postačí izbová teplota, v priemere nejakých 22 stupňov. Pozor ale na veľký chlad. Nie je potrebné žiadne UVA ani UVB žiarenie, žiaden výhrev. Naopak, tieto zvieratka obľubujú vlhkejšie prostredie, čo musíte zabezpečiť pravidelným rosením, aby sa daná vlhkosť terária vyhnala až na nejakých 70-80%. Pagekony sú nočné a sú mračné tvory, preto ich cez deň väčšinou neuvidíte, kedy sú zalezení a vonku vychádzajú až po zotmení, respektíve v noci. Povedali sme si o vlhkosti terária, o osvetlení terária a o teplote a nasleduje substrát. Ako substrát je vhodné použiť zmes rašeliny, piesku a rašelinika, ktorý výborne drží vlhkosť. Pri výstavbe terária musíme rátať s tým, že pagekony radi šplhajú a radi sa skrývajú v úkrytoch, preto im musíme zabezpečiť dostatok úkrytov a šplhajúceho materiálu v podobe či už koreňov, konárov alebo korkovej kôry. No a čo samotné rastliny? Osobne volím najradšej rastliny živé. Je potrebné ale zvoliť hrubolisté rastliny alebo niečo, čo svojim šplhaním tak jednoducho nezničia. Medzi moje najobľúbenejšie rastliny, ktoré patria ku pagekonovi, sú svokrín jazyk, divý jano alebo potos, ale môžete kľudne použiť aj antúriu alebo jej podobné kvety. Teraz prejdeme na samotnú potravu. Pagekony riasnaté krmíme či už hmyzom alebo kašičkami. Hmyz volíme dostatočnej veľkosti, aby nebol príliš veľký pre toho pagekona. Základnou potravou hmyzej zložky sú cvrčky, šváby, prípadne múčne červy. Tým sa ale vyhnite pravidelným krmením, myslím múčnymi červami. Sú dosť tučné a to zvieratko bude z nich obézne. Kašičky volíme priamo pre pagekony, na trhu je viacej výrobcov, je z čoho si vybrať. Osobne používam kašičky od značky Dr. Rhako, čo je jedna česká spoločnosť alebo firma, ktorá to vyrába. Na samotný hmyz nesmieme zabúdať sypať vápnik, čiže hmyz obalujeme vo vápniku. Niekto hovorí, že by sa mal dávať aj vitamín D. Ten ale pri nočných tvoroch, ako sú ciliáty, nie je až tak potrebný. Pri predávkovaní vitamínom D skôr tomu živočíchovi ublížite, ako mu pomôžete. V poslednom rade nesmieme zabúdať na misku s vodou. Aj keď pri rosení samotné pagekony pijú vodu zo stien terária alebo z listov, voda je stále potrebná. Verím, že sa vám video páčilo. V prípade akýchkoľvek otázok ma neváhajte kontaktovať, či už tu, alebo na facebookovej stránke, na TikToku. Je to na vás. Budem rád za každú podporu, za každý like, koment, zdieľanie.
či už YouTube kanálu, alebo mojich ostatných platform. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.